golfu som sa dostala viac menej takou šťastnou, nešťastnou náhodou. Ja som sa venovala zjazdovému lyžovaniu ako dieťa. A vlastne keď som mala 8 rokov, tak som sa zranila, zlomila som si nohu. A v rámci jednej formy rehabilitácie som začala s otcom hrať golf. On bol rekreačný golfista. A nejak som pri tom ostala až doteraz. Mojím najväčším zážitkom zatiaľ asi je naše prvé univerzitné tímové víťazstvo a v mojom prvom ročníku na univerzite. Povedala by som, že obhájenie titulu majsterky Slovenska juniorskej do 21 rokov, čo sa mi podarilo vlastne tento rok v play-off v Skalici pár týždňov dozadu. A začínala som na teraz už neexistujúcom ihrisku v Rajci, Golf Park Rajc sa to volalo. A moje aktuálne najobľúbenejšie ihrisko na Slovensku je určite Penaty. A celkovo vo svete sa mi najviac páčilo ihrisko, čo sme hrali v Kolorade vo Vejli. Aktuálne by som povedala, že asi vyhrať univerzitný turnaj individuálne. Povedala by som, že ako väčšina golfistov, jeden z mojich golfových vzorov bol Tiger Woods, na ktorom obdivujem samozrejme ten jeho neuveriteľne atletický a technický švih, ale zároveň aj jeho tvrdú prácu a čo všetko do toho golfu dáva. Myslím si, že najkrajšia je asi tá rozmanitosť hry. Všetky tie ihriská sú unikátne, rozličné a človek nikdy nebude mať takú istú ranu, ako mal predtým. Tým, ktorí váhajú, by som odkázala, že je to podľa mňa jednoduchšie a príjemnejšie, ako to vyzerá. Ten šport si vie každý prispôsobiť viac menej svojej úrovni a môže si zahrať s lepšími, s horšími. Pre mňa Woods. Radšej ráno. Hra v 30 stupňoch určite. A radšej najlepšia v patovaní. Tam sa vyhrávajú turnaje.